Pán s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. Keď sa raz Ježiš o samote modlil a boli s ním učeníci, opýtal sa ich, za koho ma pokladajú zástupy? Oni mu odpovedali, za Jána Krstiteľa, iní za Eliáša a iní hovoria, že vstal z mŕtvych jeden z dávnych prorokov. A vy ma za koho pokladáte? Opýtal sa ich. Odpovedal Peter, za Božieho Mesiáša. Ale on im dôrazne prikázal, že to nesmú nikomu povedať. A dodal, syn človeka musí mnoho trpieť, starší, veľkňazi a zákonníci ho zavrhnú, zabijú ho, ale on tretieho dňa stane z mŕtvych. A všetkým povedal, kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme každý deň svoj kríž a nasleduje ma. Lebo kto by si chcel život zachrániť, stratí ho, ale kto stratí svoj život pre mňa, zachráni si ho. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Drahý otec Maroš, milí bratia a sestry, farníci. Dnešné evanjelium je veľmi silné a veľmi také osobné aj pre mňa. Lebo v dnešnom evanjeliu a dnes znova a znova nám Ježiš robí ako keby spýtovanie svedomia. Pýta sa nás a každého z nás, kto som pre teba? Keby som mal čas a išiel s mikrofónom od jedného k druhému a pýtal by som sa vás, kto je pre teba Ježiš Kristus? Čo by si mu povedal? Pre teba osobne. Kto je Ježiš Kristus? A mohli by sme všetci odpovedať spoločne, ty si Mesiáš. Peter nemal naše poznanie. Dary Ducha Svätého získal o mnoho neskôr. My sme všetci a väčšina po birmovke máme plnosť darov Ducha Svätého. Čítali sme viackrát Bibliu, verím. Môžeme my všetci spoločne vyznať, že Ježiš Kristus je náš Mesiáš. A zároveň môžeme všetci spoločne dodať, že Ježiš Kristus je Boh, trojediný Boh, stvorca celého sveta, tejto zeme, vesmíru, všetkých hviezd. A keď si toto všetko uvedomujeme, verím, že všetci, tak je to prvý bod mojej dnešnej kázne. To je ako keby to vedomie, poznanie, okay? Že vieme, že to tak je. Druhá vec je, druhá otázka by mohla vyjsť, prečo Ježiš Kristus sa to pýta svojich apoštolov? Veď on sám, viackrát sme to počuli, poznal ich myšlienky. Poznal myšlienky zástupov, zákonodárcov, farizeov. Vedel, čo si myslia. Tak prečo to potreboval počuť od apoštolov? Vy ste sa mohli opýtať, a prečo by si to chcel vedieť od nás? Lebo my každý jeden z nás to musíme pochopiť, prijať do nášho srdca, ale stále to nestačí. To je ten druhý bod. Je to znamená, že vyznať to. Že vyznať to nahlas, ústami. Ježiš Kristus je Mesiáš. On je Boh, ktorý aj za mňa zomrel na dreve kríža. Ale nie zomrel, ale aj z mŕtvych stal.
Takže prvá vec je to prijať do srdca a druhá vec je to vyznať slovom. Ale stále to nestačí, lebo viete, že sú tri body, som povedal. A tretím bodom je to, že to, čo sme prijali v srdci a slovami sme to aj povedali, musíme aj rukami dokázať. Rukami musíme dokázať to, v koho sme uverili. A teraz by ste sa ma pýtali, ako. Tak ja vám poviem, že nie ako apoštoli. Lebo apoštoli v momente skúšky pod krížom zostal iba jeden. A predsa to boli tí vybraní. Ale my všetci sme vybraní Bohom. Sme tu. Prijali ste pozvanie. Zanechali ste tie vaše pomyselné siete. To môže byť mixér, alebo neviem, čo ste piekli a varili. A prišli ste sem. Otázka je to, čo urobíme v momente skúšky. Keď bude Ježiš Kristus v našom živote zavesený na drevo kríža, keď príde kríž do nášho života, čo urobíme vtedy? Budeme vtedy vyznávať, Ježiš Kristus je Mesiáš, Syn živého Boha, trojediný Boh, Boh zázrakov, alebo sa schováme niekde za zatvorenými dverami. Alebo ako Peter ho trikrát zaprieme, nie, ja nepoznám toho človeka. Toto je dnešné evanjelium. Ježiš nám robí veľmi silné spýtovanie svedomia. Ale ja nechcem, aby sme išli z tejto omše depresívni. Lebo všetci sme slabí. Ale môžeme si vyprosovať tú moc a milosť od Pána. Pane, daj, aby som v skúške odolal. Aby som sa v skúške nebal pozerať na teba. Aby som vedel, že ty si to zvládol. Ty raz a navždy si porazil smrť a hriech. Ja chcem v teba veriť. Istý príbeh hovorí o vojakovi počas prvej svetovej vojny. Tento vojak stál na ulici a rozprával sa so svojím spoluvojakom. A ako spolu rozprávali sa, išiel okolo kňaz, ktorý niesol najsvätejšiu sviatosť chorému. Tento vojak, keď videl kňaza s najsvätejšou sviatosťou, tak si na ulici prestal rozprávať a poklakol si pred ním. O niekoľko dní neskôr boli všetci vojaci pred veliteľom na nejakom večierku a vtedy si veliteľ vojska zavolal tohoto vojáka a opýtal sa, je to pravda, že ste sa poklonili pred kúskom chleba? Vy, vojak, pred človekom a kúskom obyčajného chleba? A vtedy mu vojak povedal, áno, urobil som to. Ale môžem vám dať ešte jednu otázku, pán veliteľ. Keby náš prezident išiel preoblečený v šatách žobráka po ulici, dali by ste mu povinnú poklonu alebo nie? Veliteľ vtedy sa zvýhol hlavu a hovorí, pravda, že ja by som mu určite dal povinnú úctu, lebo sa zaslúži, aj keby bol oblečený v šatách žobráka. A vtedy vojak pokrčil hlavou a hovorí, a ja som urobil presne to isté. V tom malom kúsku chleba bol skrytý môj Boh. Pán pánov, král kráľov. A ja som mu zdal patričnú úctu a poklonu. V takýmto malom geste my môžeme ukázať to, kto sme. To, v koho sme uverili. V jednom geste tento vojak odpovedal na otázku, kto som pre teba ja? Tak si vyprosujme dnešný deň,
aby sme mali väčšiu vieru. Aby sme sa nehanbili za to, koho sme uverili. Aby sme boli hrdí na to, v koho sme uverili. Aby sme boli hrdí na to, že sme Božími synmi a dcérami. Amen.